Slovenský režisér, scénárista, ale také komik, který se nebojí dělat legraci z těch nejmocnějších politiků. Jan Gordulič je hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý deň. Na začátku toho všeho, co jsem popsal a toho, o čem budeme mluvit, bylo tohle. Katka, som v irečitej obci Pribilina na úpatí západných Tatier, ktoré vidíš tam za mnou nádherne osvietené slnkom. Keďže sa to všetko naokolo volá Liptovský, napríklad Liptovský Jan, Liptovský Hrádok, logicky sme na Liptove. No a tu v obci Pribilina býva jeden pán, ktorý sa volá takisto ako ja, Ján. Býva dokonca priamo na tejto ulici, tam v pozadí, a ja sa teraz za ním vyberiem a doručím mu túto obálku tu v Pribiline. Idem na to. Jak se z pošťáka z pošty pre teba stane komik, který je známý na celém Slovensku a dokonce i na kusu Česka, bych řekl. Hej, ale to Pohodonín. Možná i trošku jako ještě. Nie, ono to práve, že bolo to, že jak sa stane z človeka, čo má rád humor, pošťák, ktorý vlastne idolom žien na 65+, takže skôr to bolo opačné, že ja som to rozprával. Pardon, a jako si pyšný na tu roli? Myslím si, že to bolo niečo nové a naozaj 7 rokov si každý víkend, v sobotu večer, niekde medzi 450 a 700 tisíc ľudí sadlo za televízor. Rekordná sledovanosť bolo 720 tisíc pri jednej epizóde. Na 5-miliónovém Slovensku. Na 5-miliónovém Slovensku, čo je že brutál. A to ešte nie, že akože že stream, alebo čo, ty si tam musíš vtedy sadnúť od tej 20:15, keď to začínalo tú sobotu. Takže áno, nie je to, že pyšný, lebo ale na niečo aj, hej. Strašne veľa ma to naučilo. Naučilo ma to, čo mi režisér vždy hovoril, že počúvaj, kamo, že my máme, že 1,5 minúty toho človeka, že oni o ňom, dajme tomu, 5 minút rozprávajú, že fantastická mama, učiteľka, a teraz ty máš 1,5 minúty, že ti otvorí nejaká pani tie dvere a že a ty musíš nadviazať s ňou rozhovor a dostať z nej aspoň pár viet, aby sme uvideli tú fantastickú pani, a nemôže to byť, že a že čo, nechcem, zavriem, čiže ako keby strašně ma to tak citlivelo a No jak tohle to popíšeš? Protože ta další otázka je, jako co musí umět pošťák z pošty pro tebe? Ja si myslím, že to je, že hlboké a plitké vedomosti, to znamená, že vieš sa rozprávať s 1000 ľuďmi aspoň na 1-2 témy, a po prvé, a po druhé taká ako keby empatia, odcítenie tej situácie proste, že ja to ako keby strašne veľa nemám. Moji kolegovia by teraz povedali, že áno, že ty v živote, akože ty chodíš do tých situácií, že hoci čo povieš, ale na druhej strane, keď viem, že je takýto kritický moment, že teraz točíme a za 3 minúty sa stretnem s 80-ročnou pani a potrebujem, tak naozaj sa vo mne niečo zlomilo vždycky a dobrý deň. Ako sa máte? Aby si nevydesil. Aby som ho nevydesil a dostal sa na nejakú úroveň. Spýtaš sa, čo to máte v tom kastrolíku? A už rozpráva o téme, ktorú má ráda, už rozpráva o varení, je tam doma. A jednak teda oceňujú ten límeček nahoru postavený. To je dlouho, ale už je to dlouho. Ale to je to jediné rebelstvo. Oni mi oblíkli celé toto. Ja som niekoľkokrát protestoval proti celému tomu a šiltovku som si, to je jedna moja rebelia, že som ju nemal na tejto fotografii, a jediné, čo som zmohol, že viete čo, aspoň ten límeček si dám hore, že to je môj osobný príspevok k tomuto kostýmu. Aby si bol drsnejší trochu. 7 rokov ma to nutili nosiť, nebol som s tým totožnený. No nic, ale to, co si popsal teď, jako aby se člověk relativně rychle jako vcítil prostě na něčí náladu, nacítil na něčí náladu a tak dále, to si potom ještě někdy použij? Samozrejme, jednak pri stand-upe, keď máš také rôzne publiká, kde ako naozaj je to, že niekedy ťažko smrť, nevieš čo, do čo ideš, takže snažíš sa veľmi rýchlo ako keby zorientovať, že na čo tam bude fungovať, pozeraš tých ľudí, čo sú to záveky vzdelania. No a veľakrát proste v situáciách prichádzaš do novej situácie, skenuješ a vyberieš si, ktorú z tých svojich osobností použiješ. Máš hodně osobností v tom případě. Umíš zahrát hodně osobností. Mám také nejaké 3-4, ktoré ako keby no proste nejdeš všade rovnako. Jako umíš to přepínat? No musíš niekedy, akože naozaj, keď chceš niečo dosiahnuť, tak na nejakom obchodnom jednaní, niekde, kde od niekoho niečo potrebuješ, tak akože každý to robí. To sú nejaké, určite Dale Carnegie, alebo niekto o tom napísal knižku, že jak vplývať na ľudí a vytvářať si přátelství, ale určite je taká nejaká kniha, kde niekto niečo takéto možno popisuje. Takže, ale toto mi to dalo, že a na to som pyšný. Pýtal sa, či som na toto pyšný. Na toto som pyšný, čo som sa tam naučil, ako keby. A samozrejme, že to mi hrozne pomáha, lebo človek cestuje do zahraničia, ale aj po Slovensku. Ideš proste, nie je tá Bratislava, že viem naozaj ísť proste kamkoľvek, viem si sadnúť do krčmy v Polomke a proste porozprávať sa tam s ľuďmi.
Mimochodem na Slovensku to předpokládám funguje podobně jako v Česku, to znamená, že Praha je jako uzavřený svět pro sebe. Áno. A pak je v ostatní proste země. Áno, ale takto akože myslím si, že ako keby ľudia mimo Bratislavy to vnímajú silnejšie, že vítam v tej Bratislave. Aj to sme zažili s Poštou pre teba, porušil rýchlostný limit nejakých 10 km náš vodič a proste hneď mu tam išli pokuta, že za čo, že čo aj my tu nakrúcame, že práve vy z tej Bratislavy nám sem posielate veci a ja, že môžete mi to rozviesť policajt, no, že aké veci, čo no tie všetky tých politikov, ale my nie sme politici, my nič proste s tým nemáme a čiže je tam častokrát takéto nastavenie. Jako nevím, jestli si teď ve fázi životní, kde ještě používáš klasický životopis, který případně někam pošleš a tak dále, dobře, ale tak kdyby si ho někam posílal a měl bys ho napsaný, tak jakou roli by v tom hrálo tohle? Asi, že by tam bol jeden riadok, že 2000, čo to bolo? No dobře, 2000, a potom by tam byl jako special skills? 2002, 2009, že pošta pre teba, poštár Janko a neviem, akože asi by som tie special skills tam, že toto neviem, či som považoval na nejaký special skill, ale Microsoft Office výborný. Čiže neviem, ako určite sa tomu nevyhýbam. Ešte sú ľudia, čo po mne kričia na ulici, že poštár Janko. Pořád to funguje? Áno, je to akože bizar, lebo taká tá generácia deciek teraz na mne pokrikuje, že čo majú teraz, neviem, 20 rokov a čo pred tými, no to kedy to končilo, 2009, čiže oni mali 7-8 rokov a boli u babky a proste chceli sa hrať a babka si pustila tú poštu pre teba. Takže současní dvacátníci po tobě křičí. Áno, dokonca aj taký, že ja som to pozerával s mojou babkou, že musel som byť ticho a tam sedieť pri niekým, skončila pošta pre teba, lebo nič iné sa nedalo. A dokázal bych si představit, jako že paní 70 plus prostě na tebe budou na ulici sahat pro štěstí. Ale sám mi pýta, že častokrát som pýtal, že nehambíš sa to, čo ti to dalo? A ja, že tie pane, oni sedia na tých úradoch všade. Ja nemám negatív. Všetci hovoria, že byrokracia, to je u nás na Slovensku, ísť niečo vybodia, že v živote som to nezažil. Ja prídem, vítajte, nech sa páči. Počkej, ale vážne? Ja vám to vyplním. Áno. Janko, nemáte to tu celkom presne, dajte, ja vám to vyplním, ja vám s tým pomôžem. Už si představu před tou poštou, jak roluješ límeček od trička nahoru. Ale dlho som to tak mal, akože naozaj fakt proste tam tá moja cieľovka bola na úradoch, na takýchto funkciách. Hajzlbaby, vždy som dostal viac toaleťáku proste. Jak se z tebe po tomhle, a já popravdě řečeno nevím, jestli si vlastně některé věci nedělal už během těch 7 let, co si dělal tuhletu pozici, tak jak se z tebe stal scénarista? Ježiš, to si pamätám. Pošta pre teba sa vždy nakrúcala od začali sme točiť niekedy na konci augusta, prvé epizódy išli v septembri a posledné skončili v júni a bola letná pauza. Čiže v máji sme dotočili, v júni mi prišli peniaze a júl, august som sedel doma a vždy som si zabudol odložiť. Nemal som čo žrať a sedel som doma, jedol som čínske polievky a z tej misky, čo máš na tie drobné, tak z tej som žil. To bola akože moja hlavná, ako keby to bol môj účet. A každý rok som si hovoril, že toto už musí prestať. A jeden rok, že dobre, idem si nájsť cez leto, že idem si aj nejakú normálnu prácu, nájsť druhú. A to ešte neexistoval Gmail, neexistovali sociálne siete, tak ja som nejakých 108... Kdyby to byl začátek 90. No tak to bolo 2002-2003 proste. To, akože možno bol Gmail, ale Facebook bol koľko, tam niekde. A mal som 16 kamarátov. A teraz som akože normálne na ten celý svoj adresbook 170 ľudí napísal, že čaute, hľadám si prácu, neviem čo a poslal som tam, nikto mi neodpísal. A za 2 týždne som znova na celý ten adresbook poslal, že ahojte, pred 2 týždňami som písal mail, že hľadám hociakú prácu, kľudne niečo s písaním a mal som životopis, také, že šéf-redaktor školského časopisu som tam mal, proste, tam som od životopisu, som mal 23-24 rokov. A nikto nič, až sa mi ozvala nejaká moja stará kamarátka a zavolala ma, ani nepotrebovali scenáristu podľa mňa, ale nejakú súťažnú hru na televízii, že aspoň nejaký bodový scenár sa na to písal, tak som chodil na tie nakrúcania. A na chodbách som stretal ľudí, ktorí robili vtedy jeden z prvých slovenských komediálnych seriálov Love Story. To bol ten istý tým, ktorý stál aj za seriálom Profesionálové, ktorý chvíľku tu bol, proste do češtiny sa adaptovali naše scenáre. A tých som uprosil, že prosím vás, že chcem si to vyskúšať. Že ja zadarmo napíšem scenár a že keď to bude na prd, tak sa to nepoužije a keď to bude dobré a to bol ten začiatok. Bol dobrý ten začátek? Bol prekvapivo dobrý, akože dostal som asi 3-krát mi vrátili ten scenár, čo nie je úplne veľa a normálne to akože že bol bizár. Teraz som ale zabudol na tú vec, že vlastne
Moja mama bola dabingová režisérka a ja niekedy v 16 som ju ukecal, že mama, že môžem prosím ťa robiť niečo iné, jak roznašať noviny do schrnok a nočné smeny v pekárni. Tak mi dovolila takisto, že ja to urobím zadarmo a vyskúšajme to. A prekladal som televízne seriály. Čiže ona mi dovolila preložiť jednu epizódu, vtedy to bola nejaká show Billa Cosbyho. A zhodou okolností to bolo obdobie, že sa takéto, že super veci robili na Slovensku, že show Billa Cosbyho, Priatelia vtedy išli, to bola úplná novinka, to bol nejaký 99. alebo 98. rok. A tam som niekde začal ako keby, že prekladať z angličtiny. Keď som sa hlásil na ten job v tej Jojke, na toho scenaristu, tak ja som mal že za sebou, že 300 dielov nejakých seriálov preložených, že to akože... A začal som písať tie scenáre a bolo to strašne smiešné, lebo jedna z prvých pripomienok bolo, že Jano, že tí ľudia sa nemusia len rozprávať, že oni sa môžu aj hýbať, on môže niečo chytiť, prejsť, že aha, že v tomto to je iné. Ja som iba prekladal dialógy vždy v tom dubbingu. Ja som úplne zabudol, že ja tomu hercovi môžem napísať, že on prejde niekam, alebo niečo donesie, alebo si niečo podajú, alebo mu dá facku. No proste konverzačka. takže, ale áno, prekvapivo, akože nejak to bolo to vtipné. První stand-up, pamatuješ si? Áno, veď som vôbec nevedel, ako na to, tak som si Jako první postavení před lidi s mikrofonem. Začalo asi mesiac dopredu, že som si začal písať a proste a pamätám si, že to bolo niečo, že téma bola taká nejaká, že vždy, keď chceš niečo v živote dosiahnuť, tak sa ti do cesty stávajú nejaké sračky a ja som na slovo sračky, na SR, AČK mal vymyslené, že čo je každá tá vec. Zaujal vás rozhovor a chcete slyšet víc? Jednoduché řešení. Staňte se našimi předplatiteli a puste si ho v plné délce na webu DVTV. A pokud to ještě neděláte, začněte nás odebírat. Žádná luxuska už vám neunikne.